Dnes sa pozrieme na ďalší fascinujúci príbeh, ktorý ukazuje, že aj v dnešnej dobe je možné spojiť budovanie kariéry v PVC s vrcholovým športom. Moja dnešná hostka, Vicky, je živým dôkazom toho, že vášeň, disciplinovanosť a cieľavedomosť dokážu prekonať aj tie najväčšie výzvy a sklbiť, čo sa inak zdá byť dilemou medzi rozhodovaním sa, či šport alebo kariéra. Poďme sa teda spolu ponoriť do jej inšpiratívneho príbehu, od jej prvých krokov až po jej úspechy. Vicky má za sebou prvých pár mesiacov v PVC v oddelení poradenstva venujúcemu sa dátovej vede a implementácii umelej inteligencie podľa potrieb našich klientov. Vicky je zároveň slovenská reprezentantka, účastníčka majstrovstiev Európy a majstrovstiev sveta do 23 rokov a tiež svetových univerzitných hier FISU Rím 2025 vo veslovaní v disciplíne dvojskiv. Vicky, ahoj, vítaj. Som veľmi rád, že ťa tu mám. Dúfam, že som to celé zhrnul správne a úplne. Áno. Výborne. Vicky, začneme možno, že najprv s tým, aby sme trošku ľuďom predstavili veslovanie. Čo vôbec veslovanie je? Takže veslovanie je šport, ktorý sa robí na vode. Veľa ľudí si ho mýli s kajakom, ale kajak je úplne iný šport. Pri kajaku sa necúva, pri veslovaní sa cúva. Loďka je dlhšia a užšia, sedí sa na lodi, nie v lodi. Veslá sa používajú dve, v kajaku je pádlo jedno. A teda na Slovensku sa používajú dve veslá. Na univerzite som veslovala s jedným veslom, v lodiach ako je 8, čiže 8 ľudí nás tam sedelo, alebo 4, kde sme boli 4. Na Slovensku som teda reprezentovala v dvojskife alebo skife, kde som mala teda dve veslá. A to je teda ten základný rozdiel, plus teda ešte to, že sa používajú nohy. Hádam, je to všetkým trošku jasnejšie. Trošku si to naznačila, spomínala si univerzitu. Možno, že keby si sa trošku maličko predstavila a viac o sebe, a spomínal som, že si nastúpila do PVC len nedávno, tak možno, že čomu si sa venovala, a potom by ma celkom zaujímalo, že prečo si vybrala práve veslovanie ako svoj životný šport. Vždy ma bavila analytika a hľadanie vzorcov v dátach. Už od malička som sa účastnila informatických súťaží a takisto som sa od malička venovala športom. Zostala som pri veslovaní, kde som teda už analyzovala svoje výkony, či už teda na obrazovke veslárskeho trenažéru, kde sú čísla. Robila som si tréningový denník a skúmala, ako sa zlepšujem. Čiže od malička ma to ťahalo k tej matematike, štatistike, avšak na strednej škole som sa rozhodla študovať chémiu a biológiu, ale potom na vysokej škole som sa naspäť vrátila k štatistike, informatike a neskôr teda aj k dátovej vede. Výborne. A možno, že pre nás všetkých, aká univerzita? Bostonská univerzita v Bostone. Vynikajúco. Takže ako ti pomohlo možno to veslovanie sa na tú školu dostať? No takže veslovanie, keďže som reprezentovala, účastnila som sa rôznych medzinárodných súťaží, teda už ako junior som bola na majstrovstvách Európa, na majstrovstvách sveta, takisto som bola v kategórii U23, na majstrovstvách sveta, na majstrovstvách Európy. Tieto výsledky sú niečo, čo tí univerzitní tréneri hľadajú, a teda aj nejaké tie vlastné výsledky na trenažéri, nejaké časové hranice, ktoré berú oni. Tak to som všetko mala splnené a toto mi zabezpečilo vlastne to, aby som získala plné štipendium na jednej z prestížnych univerzít v Amerike, na Bostonskej univerzite. A som na to nesmierne vďačná, keďže nie veľa ľudí má takúto príležitosť a najprv som tomu ani nechcela veriť, ale rozhodla som sa, že OK, že keď je tam malá šanca, že môžem skončiť v Amerike na univerzite, tak z toho chytím. A nejak 2-3 roky som pracovala na sebe a skúšala sa dostať na univerzitu a podarilo sa mi to. Super. A skús mi možno povedať, že čo ťa motivovalo sa po tejto nedávnom ukončení vysokej školy vrátiť na Slovensko? A možno prečo si vybrala práve PVC? Bola to prvá voľba, avšak vyskytla sa táto možnosť pracovať tu a vrátiť sa domov za rodinou znelo fajn. Po 4-5 rokoch žitia v zahraničí. Sú veci, ktoré mi vadili na Amerike, sú veci, ktoré som mala rada a preto som
nebolo zlé sa vrátiť domov, tak mám tú rodinu a takisto veslársky klub. Neviem si predstaviť, ako by som bola schopná pracovať a zároveň športovať niekde inde ako v mojom rodnom meste, v ktorom som vyrastala, v Piešťanoch. Máme Piešťanský veslársky klub, ktorý je v podstate mojím domovom. Takže aj to bol hlavný dôvod, prečo som sa rozhodla vrátiť. A zároveň táto pracovná ponuka bola taká prestížnejšia pre mňa, nakoľko mi umožňovala zároveň pracovať aj s nejakými zahraničnými klientami a vyskytovalo sa tu množstvo benefitov, ktoré prevažovali nad prácou a ostaním v zahraničí. Dobre, k tomuto sa ešte dostaneme, na to sa ťa chcem ešte opýtať, ale možno, že zatiaľ trošku sme načali ako si bola účastníčkou na majstrovstvách Európy a majstrovstvách sveta, možno, že nejaké svoje najväčšie úspechy, na ktoré si hrdá na seba v športe. A možno zase tiež trošku z tej matematiky a tej dátovej vedy, čo sa ti doteraz podarilo, na čo si na seba pyšná. Tak teda okrem toho, že som dostala to štipendium na základe svojich výsledkov, tento rok, keďže sme boli účastníčkami univerziady, skončili sme na 12. mieste, čo bolo pre nás veľmi dobrý výsledok, nakoľko sme posledných pár rokov veslovali iba s jedným veslom a mali sme 2 mesiace na to, aby sme natrénovali naspäť s 2 veslami v malej lodi s mojou partnerkou teda z dvojskifa. A tento výsledok sa nám veľmi páčil a teda moje ďalšie výsledky z minulosti by som povedala, že mám nejaké medzinárodné regaty, ktoré aj z takto z Bostonu, kde som bola napríklad 6. na dvojskife alebo 4. na štvorke a potom teda majstrovstvá sveta, kde som bola 13. na dvojskife alebo majstrovstvá Európy, kde som bola 9. na skife. A ty sa konajú každý rok? Áno. No výborne. Čo olympijské hry? Je to sen každého športovca, nebudem klamať, keď poviem, že je to aj môj sen. Avšak bola som dlho zranená a musím povedať, že tento sen sa zatiaľ vzdialil. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. Uvidíme, ako budem mať možnosť trénovať popri práci, čo zatiaľ vyzerá super. Ale stále tu tento sen je. No, každopádne by to bolo úžasné, keby sme mali medzi sebou olympijskú účastničku. Držím palce vo všeobecnosti. Dobre, skúsme teraz, veľmi zaujímavá kombinácia, dátový analytik, dátový inžinier a možno, že by si mohla ešte chvíľočku povedať o tom, že vôbec čo to dátové inžinierstvo je, alebo teda dátová veda. A ako vidíš, ako tieto dve veci, vrcholový šport, veslovanie, v tej dátovej vede u teba vedia sa prelínať, možno čo motivuje, alebo teda čo pomáha tomu druhému a naopak, ako to vidíš? Tak dátová veda je práca s dátami, či už je to nejaké spracovanie dát, robenie nejakých predikcií, analýza. Ja mám veľmi dobré skúsenosti s prácou z univerzity. Bola som súčasťou veľa projektov a ak uvidím príklad, tak jedným z tých projektov bola analýza senátorských volieb v USA. Mali sme veľké množstvo e-mailov, ktoré sme spracovávali a teraz sme porovnávali tie sentimenty medzi demokratmi a republikánmi. Hej. A videli sme zaujímavé veci, čož je jeden z tých zaujímavých projektov a presne o tomto je dátová veda. A teda už aj o nejakej tej predikcii. Ten prienik do športu, vidíš nejaké okamžité nápady, kde sa umelá inteligencia a takéto dátové inžinierstvo dá využívať v športe? Možno, čo už si zažila, alebo bola účastníčkou nejakých projektov, alebo možno, že aj priamo vo veslovaní? Áno, tak AI, alebo teda dátová veda sa používa hlavne teda na analýzu regenerácie športovcov, spracovanie nejakého tréningového plánu, predikcia výkonu. Vo veslovaní to nie je tak priamo vo veslovaní, čo sa týka toho, ako sa hýbe loď, alebo aké je nastavenie lode, tak to zatiaľ o ničom neviem. Čiže tu je jedna z tých oblastí, v ktorej sa oplatí na toho pozrieť z hľadiska dátovej vedy alebo AI. Nie je to teda jak pri iných športoch, napríklad vo Formule 1, kde sa využíva analýza
takmer všetkom. Čo v PVC bolo to, čo ťa motivovalo k nám prísť? Bolo to práve, tak si popisovala, možno, že tá konkrétna pozícia, alebo bolo to ešte niečo ďalšie? Tak teda konkrétna pozícia bolo presne to, čo som chcela ísť robiť, ale zároveň tie benefity, ktoré tu mám ako športovec, sú pre mňa fantastické. Naozaj neviem si predstaviť, kde inde by som mala takúto možnosť, lebo som schopná flexibilne si rozhodnúť, že kedy budem pracovať. A teda aj podľa tréningového plánu si určím, že OK, že tento deň budem home office, lebo mi to lepšie vychádza, keď potrebujem ísť na 2 tréningy. A napríklad tento deň mám 1 tréning, čiže môžem si dovoliť ísť do ofisu, keďže cestujem z iného mesta. Toto urobilo veľké plus v tom, prečo som sa rozhodla. Chápem. Vicky, úžasné, super a veľmi zaujímavá kombinácia. Veľmi ti držím palce aj na tom športovom poli, aj na tom pracovnom. Skutočne by som bol rád, keby som ťa o pár rokov v budúcnosti videl s tou dátovou analýzou v športe mať nejakú reálnu prezenc na trhu. Možno, že mi skús sama povedať, že aj po tej športovej stránke, čo ťa čaká, čo sú to nejaké tvoje ciele a možno, že či nemáš aj nejaký kariérny sen. Áno, taký samozrejme mám aj športové sny, aj kariérne sny. Zo športového sna teda by som sa veľmi rada účastnila na nejakých svetových pohároch budúci rok aj s mojou partnerkou z Dvojskifu. A chceli by sme sa teda kvalifikovať na nejaké majstrovstvá sveta alebo majstrovstvá Európy v seniorskej kategórii. Po prípade ďalší jeden športový sen alebo aj trošku kariérny by bolo získať profesionálnu trénerskú licenciu, aby som mohla svoje športové skúsenosti, veslárske skúsenosti posúvať aj ďalej. A využiť tam možno práve túto dátové inžinierstvo, výborné. Presne tak. Ale teda, čo je môj dlhodobý sen, kariérny, chcela by som byť dátový analytik pre Formula 1 tým. Výborné. Hej, konkrétne McLaren. Držím ti veľmi palce, výborne. Vicky, pár posledných fireside chat otázok. Zima alebo leto? Leto. Pravačka alebo ľavačka? Pravačka. Spánok alebo tréning? Fúha. Asi tréning. Ale je to 50-50. Je to 50-50, hej. Dobre. Ďakujem veľmi pekne, Vicky. Ako som povedal, držím ti palce a dúfam, že s vami ostatnými sa stretnem pri ďalšej epizóde ďalších zaujímavých ľudí, ktoré u nás v PVC máme.